Pochválen Pán Ježiš Kristus. Amen. Vítam vás všetkých tu v kostole svätého Ladislava v Dlhej nad Oravou. Vítam aj všetkých tých, ktorí nás sledujú náš priamy prenos doma pri obrazovkách. Prv, ako začneme s programom, prosím tu prítomných o krátku modlitbu. Svetá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Otcu i Synu, Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, nech i teraz, vždycky, na veky vekov. Amen. V tomto novom roku, roku 2024, sa stretávame poprvýkrát, ale pokračujeme v započatých prednáškach s názvom Laici sa prihovárajú cirkevným komunitám. Dnešná téma, čo sa deje s katolíkmi v politike. Pozvanie od monsignora Jana Dutu, nášho pána farára, na dnes prijal slovenský matematik, vysokoškolský pedagóg a politik, bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a bývalý minister vnútra Slovenskej republiky. Nositeľ pápežského rádu svätého Gregora Veľkého, ktorý mu asi pred 2 rokmi udelil terajší pápež František. Srdečne vítam nášho hostia na Orave, v našej dedinke a farnosti Dlhá nad Oravou, pána docenta Vladimíra Pálka. Pán docent, tak čo sa to deje s katolíkmi v politike? Valcujú ich 20 politických strán, stratili dých, alebo viacerí chcú byť lídrami, hoci aj v malých zoskupeniach chutí im moc. Už nemajú dosť síl, tak ako mali pred 30 rokmi. Myslím si, že len jeden, alebo možno, že pár tu prítomných čítali vaše knihy na túto tému. Takže máte hlavné slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, vážený monsignor Jan Duda, milí priatelia, pozdravujem vás srdečne a dovolte mi poďakovať sa najprv za milé privítanie, ktorého sa mi dostalo. Ďakujem veľmi pekne. Pánovi farárovi Jánovi ďakujem za pozvanie, že to celé vymyslel a že ho to napadlo a že mi aj určil tému. Je to pre mňa veľká česť môcť prísť do vašej obce. A samozrejme ďakujem vám všetkým, že ste ma poctili tým, že ste sem prišli a že ste ochotní si ma vypočuť moju prednášku. Snáď vás nebude nudiť, dúfam. Takže ešte raz veľká vďaka. No a teraz, keďže teda mi bola určená tá téma, že čo sa stalo s katolíckymi politikmi alebo s katolíkmi v politike, no tak, poďme na to. Poďme na to. Začnem, ako sa hovorí, od Adama. To znamená, že vrátim sa do vzdialenejšej minulosti a budem teda hovoriť o tom, že čo sa stalo s katolíckymi politikmi počas tej veľkej dlhoročnej revolúcie, uprostred ktorej žijeme a ani si ju neuvedomujeme. Revolúcie, ktorá beží už 10 ročia, určite viac ako polstoročie, a v ktorej
sa menia hodnoty, ktorým ľudia veria a ktoré uznávajú. Áno? A menia sa bohužiaľ nie dobrým smerom. Menia sa na niečo, čo nie je v súlade s vierou, ktorú vyznávame aj v tomto Božom chráme, ale menia sa na niečo, čo je proti kresťanstvu. Takže, keď od Adama, tak začneme rokom 1917, kedy v Rusku prebehol ozbrojený prevrat, ktorý urobila politická strana bolševikov Ruska a urobila teda revolúciu, o ktorej sme sa, my čo si ešte pamätáme, predchádzajúci režim, v školách učili ako veľkej oktobrovej socialistickej revolúcii. Kto si spomína na tú ideológiu komunizmu sovietského typu, tak vie, že čo bola hlavná nosná myšlienka. Áno? Všetci, čo máme viac jak 40 rokov, tak si to pamätáme. Hlavná myšlienka bola všetky výrobné prostriedky, rozumej, fabriky, továrny a tak ďalej, všetko musí byť zoštátnené, áno? Aby bolo teda odstránené to vykorisťovanie. Proste nikto nemôže byť súkromný vlastník výrobných prostriedkov. Toto bola hlavná idea. Ale boli tam aj iné myšlienky od samého začiatku. Nie len teda pracujúcich chcela tá revolúcia oslobodzovať, ale tam sa hovorilo, že treba oslobodiť, treba zmeniť aj situáciu v rodinách. Treba oslobodiť ženy, že? Keď sa teda tá strana bolševikov, teda komunistov, zmocnila ozbrojeným prevratom moci v tom roku 1917, tak bola nastolená jej prvá vláda, ktorej predsedom bol Vladimír Lenin. V tej vláde sedela jedna žena, ako ministerka, komisárka, tak sa tomu hovorilo. A volala sa Kolontajová a označovali ju za bolševickú feministku. Kolontajová v tom svojom rezorte, čo bolo zdravotníctvo a sociálne veci, sa pričinila o to, že tá vláda, prvá vláda komunistická na svete, urobila jednu obrovskú kultúrnu zmenu. Zlegalizovala umelý potrat. Áno, teda povedala, zabiť dieťa nenarodené v lone matky je možné. Je to prípustné, je to legálne. To bolo prvýkrát v ľudských dejinách. Aj to malo byť tým oslobodením ženy. Čo sa dialo ďalej? Komunistický systém nachádzal priaznivcov na celom svete, aj v západnej Európe, aj na iných kontinentoch, nielen v tom Rusku. A vznikla vlastne mocná sovietská ríša. Ale po niekoľkých desaťročiach sa stala jedna vec, že ten sovietský systém komunizmu stratil pre ľudí príťažlivosť. Prečo? No pretože, poprvé, ekonomicky nikdy nedobehol, povedzme tie krajiny, ktoré boli v západnej Európe alebo v Ameriku, tam sa ľudia mali materiálne lepšie. A ukázalo sa, že nakoniec to priznal sám Chruščov, šéf komunistov sovietských v 56., že celé desaťročia za Stalinové vlády tam vládol teror, že ľudia boli nevinní, ľudia boli zabíjaní v obrovských množstvách. A ukázalo sa, že vlastne niektoré tie menšie krajiny, kde už bol tiež komunizmus, tak tam sa ľudia začali búriť proti tomu. V 56. roku to bolo v Maďarsku, a sovietské tanky to museli potlačiť v krvi. Nakoniec aj v roku 1968 my sme zažili niečo podobné. Tak aj tí lavičiári, ktorí boli na západe a ktorí kedysi fandili tomu sovietskému komunizmu, tak zrazu zistili, toto sa nám nepodarí nastoliť, lebo to už nie je príťažlivé, tam je niečo zlé. A pochopili jednu vec, že budú musieť začať klásť dôraz na niektoré iné veci, hlásať iné myšlienky, a ktorými by potom v politike porazili
kresťanské strany alebo konzervatívne strany. Bol taký jeden taliansky komunista, ktorý sa volal Antonio Gramsci, ešte pred druhou svetovou vojnou, a ktorý navštívil Sovietsky zväz a bol trošku sklamaný, lebo sa mu zdalo, že dobre, tak všetko je zoštátnené, fabriky sú štátne, ale tí ľudia v rodinách žijú vlastne tak, ako predtým. Áno? Ako keby si ponechali staré hodnoty. A on povedal, nastolil takúto stratégiu pre západných komunistov, lebo na západe boli tiež silné komunistické strany. Francúzska bola veľmi silná, talianska, tá bola veľmi silná. Gramsci hovoril, my sa nezmocníme, neuchopíme moc ozbrojeným prevratom, ako to urobili ruskí bolševici v tom 17. roku. My musíme ísť na to inak. My musíme zmeniť hodnoty, ktorým ľudia vedia, aby už neverili starým hodnotám, ale uverili tým našim. A aby sme to dokázali, tak musíme ovládnuť tie inštitúcie, kde sa o tých hodnotách rozhoduje, kde sa tie hodnoty ponúkajú. Musíme ovládnuť oblasť umenia, film, literatúru, médiá, noviny. Keď ľudia budú čítať v novinách, vidieť vo filme, v divadle, iné hodnoty, nakoniec im uveria a zanechajú tie staré. Musíme ovládnuť školstvo. Musíme mať radikálnych našich lavicových profesorov na univerzitách. A toto bolo nazvané Gramsciho pochod inštitúciami. A toto sa začalo diať. A pochopili jednu vec lavičiari na západe, že musia si nájsť nové politické témy. Pochopili, na poli ekonomických otázok to proste nezvíťazia. Hej? Lebo každý by im povedal, však pozrite sa na Sovietsky zväz, tam tí ľudia žijú horšie, ako žijú naši ľudia. Tak pochopili, že musia udrieť na ľudskú slabosť. Ponúknuť im niečo, čo využije ľudskú slabosť. A tak ponúkli, povedzme, to oslobodenie ženy. Zlegalizujme potraty, povedali. Ponúkli im voľnejšiu sexuálnu morálku. Áno, nemusia mladí ľudia sa hneď zosobášiť, keď sú žiť spolu. Alebo nevadí, keď teda niekto zmení partnera a tak ďalej. A potom neskôr ponúkli nové veci. Nech sa sobášia aj páry rovnakého pohlavia. A potom, a to už je zase už vec posledného desaťročia, muži sa môžu preoperovať na ženy, alebo naopak, a tak ďalej. No, bláznostom za bláznostom. A toto začalo strašne dávno. Pred desiatkami a desiatkami rokov. A pochopili jednu vec komunisti v západnej Európe ako prví. Keď chceme dosahovať politické víťazstvá, my dokonca nemusíme byť ani vo vláde, mať svojich ministrov. V parlamente sme, tak uzatvárajme také spojenectvá, aby sme v konkrétnych veciach a návrhoch porazili a presadzovali veci, ktoré budú, s ktorými nebudú súhlasiť kresťanskí demokrati, ktorí majú vládu. Ale my ich v parlamente prehlasujeme a presadíme tie naše hodnoty proti ich hodnotám. A táto stratégia bola neuveriteľne úspešná. Poviem vám príklad. Taliansko, rok 1970. Tam ešte neboli ani rozvody v Taliansku do toho roku. A komunisti, silná strana, ktorá vo voľbách získavala tak 30-40%, ale kresťanskí demokrati vždycky o niečo viacej, a preto kresťanskí demokrati vždy vládli. No tak komunisti si povedali, my sa spojíme ešte s inými stranami, my sme v opozícii, ale spojíme sa s menšími stranami, ktoré sú vo vláde s tými kresťanskými demokratmi. Lebo tí kresťanskí demokrati boli najsilnejší, ale nikdy nemali, že nadpolovičnú väčšinu. Vždycky sa museli s nejakým menším ešte spojiť a vytvoriť vládu. A toto urobili komunisti, navrhli zákon o rozvodoch,
A hlasovali za to teda oni a ešte aj nejaká menšia socialistická strana, ktorá bola vo vláde s kresťanskými demokratmi. A to už bola väčšina, viete? A presadili to. Odtedy sú v Taliansku rozvody. V roku 1978 v tom nábožnom kresťanskom katolíckom Taliansku takouto stratégiou komunisti dosiahli tiež, že potraty zákonom boli uznané za legálne. To bolo v roku 1978. A tento príbeh, nemáme na to čas, tento príbeh sa stal veľakrát v tej Európe, v mnohých iných krajinách. Podobná schéma sa stala. Vo Francúzsku to bolo pri legalizácii potratov, v Belgicku to isté, v Luxembursku pri presadení eutanázie. Veľakrát sa to stalo. A zrazu tí komunisti zistili, no však my vieme vyťaziť. A potom sa vieme vyťaziť v konkrétnych otázkach. A potom príde čas, zvíťazíme aj vo voľbách, keď dosiahneme takéto víťazstva. A najmä v tej západnej Európe aj v Amerike sa dokončil to, čo sa bolo nazvané tým Gramsciho pochodom inštitúciami. Rozumiete? Naprosto sa zmenila kultúra. A zmenila sa tak, že ľudia síce, hej, predstavte si obec, ako je dlhá nad Oravou. To je kresťanská oáza. Ale zapnite si televíziu, zapnite si rozhlas. Hej, čítajte knihy, to sú tam kresťanské myšlienky. Málokedy, že? No a keď sa to na ľudí hrnie, hej, no tak oni časom opustia tie svoje hodnoty a uveria tomu niečomu novému. Tento proces bol najmä teda v západnej Európe a v Amerike takmer teda dotiahnutý do konca. Čiže čo sa stalo? Nastala obrovská kultúrna zmena. My, čo sme tu, my máme tie isté hodnoty ako naši starí otcovia a staré matky, treba pred 70 rokmi, že? Ale väčšina Slovenska už na tom nie je inak a uznáva iné hodnoty. A táto obrovská zmena sa prevalila celou tou našou civilizáciou, od Ruska cez celú Európu až po tú Severnú Ameriku a aj inde na svete. Toto sa proste stalo. Čo bolo pred 10 ročiami nemorálnym, tak dneska sa akceptuje, že to je úplne v poriadku. Áno. Čo bolo morálnym, tak sa dneska zosmiešňuje ako zastarané, prežité, hodné zanechania, opustenia. Obrovská kultúrna zmena. A treba si uvedomiť, že prečo to tak málo vnímame. Obyčajne o tom sa v médiách nehovorí. Ako došlo k tej zmene? Viete, to, prečo sa tak málo vníma, je aj tým, že viete, keď je revolúcia krvavá, jak bola tá bolševická, no tak to bolo v jednej chvíli. Za jeden deň sa to stalo a zrazu celý svet videl, že sa stala zmena. Toto, o čom hovorím ja, o tejto mnoho desaťročnej revolúcii, to prebieha krok za krokom, viete, pomaličky. Keď nejaká zmena prebieha pol storočia, tak ľudia si niekedy aj nevšimnú. Až zrazu na konci si uvedomia, ten svet je úplne iný. Že? A toto sa stalo. A to rozhodujúce bola, že to bola zmena v tej kultúre. Nie hneď to presadzovali politici v parlamente. Najprv sa to zjavilovalo v tom umení, sa to hlásalo na školách, písali o tom spisovatelia, písali o tom novinári a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko zmenilo tú spoločnosť. Takisto, to znamená, že my sme vo svete, kde nám vládne nová kultúra. Vládne nám nová kultúra a jej inštitúcie. Áno? A tá zmena je tak veľká, že to je podobné tej zmene, ktorá sa stala, keď boli tie prevraty komunistov sovietského typu, jak povedzme u nás v roku 1948. Ale tá technika, tá stratégia je iná. Porovnajme revolúciu v Rusku v 17. alebo u nás prevrat v 48.
Tak ako to robila komunistická moc? Tak predovšetkým najprv bezpečnostné zložky potrebovala mať v rukách. Preto ju zaujímalo rezort vnútra, polícia, armáda, až potom školstvo a tak ďalej. Ľudové milície mali, že? A tak ďalej. Táto revolúcia sa presadzuje nie takýmito prostriedkami. Už som povedal. Najprv ľavica musela ovládnuť inštitúcie, kde sa rozhoduje o kultúre. To už sme si povedali. Ešte, čo bolo strašne dôležité, rozumiete, komunisti tí potrebovali ovládnuť vládu, mať vládu. V západných demokraciách tam je tá moc delená. Viete, máte vládu, máte parlament a máte súdnu moc. Hej, súdnu moc. A súdna moc je tiež strašne dôležitá. Komunisti tí ovládali všetko, áno, ale v západných demokraciách ten moc, skutočná moc je diverzifikovaná. Hej, niečo je tam, niečo je tam, niečo je tam. A ukázalo sa napríklad, že viete, mať sudcu na najvyššom súde, to je ešte väčší vplyv, ako mať ministra vo vláde. Tie veľké kultúrne zmeny, o ktorých som hovoril, niekedy neboli nakoniec schválené v parlamentoch. Rozhodol o nich súd. Kde nič, tu nič. Vráťme sa do začiatku 60. rokov. Viete, Amerika. Amerika je strašne vplyvný štát. Čo sa udeje v Amerike, tak to sa šíri do celého sveta. To už tak býva. Mocné štáty majú obrovský vplyv. V Amerike začiatkom 60. rokov, kde nič, tu nič, najvyšší súd zrušil modlitby na školách. Predstavte si, to vtedy na základných školách deti prišli, pomodlili sa krátku modlitbu, ktorá bola priateľná pre katolíkov, aj protestantov, aj pre židov, Bohu všemohúcemu. A potom bolo vyučovanie. Zrazu najvyšší súd povedal, to nie je v súlade s ústavou. Všetci čumeli, jak to vyplýva z tej ústavy. A nie všetci tí sudcovia s tým súhlasili, len väčšina. Väčšina bola za a už to bolo. A odtedy pána Boha zo škôl vyhnali. Že? Rozhodnutie súdu. 1973, tiež v Amerike, najvyšší súd rozhodol v kauze Roe versus Wade, potraty nemožno zakázať. Viete, Amerika to je 50 štátov, ktoré sú spolu, únia, že? Tam len asi v štyroch dovtedy boli legálne potraty, ale inde nie. A zrazu najvyšší súd povedal, musí to byť legálne všade. Čiže nerozhodli o tom poslanci niekde v kongrese alebo prezident, nie. A bolo to tak, a už to zrazu bolo. A ľudia si zvykli, to bolo naordinované. Nebolo to v súlade s ich hodnotami, nebolo to nič demokratické, čo by si oni odhlasovali. Podobne to máte s tým manželstvom osôb rovnakého pohlavia. V Amerike s tým väčšina ľudí naozaj nesúhlasila, úplne jasná. No a prišiel rok 2015, najvyšší súd povedal, väčšinou jedného hlasu, ich je tam 9 tých sudcov, tak piati povedali, musí to byť. Musí byť legálne, že muž si zoberie muža alebo žena ženu. No, odtý to tam je. A ľudia si na to všetko zvyknú. Že? Čiže takto prebieha, takýmto systémom prebieha víťazstvo novej kultúry, ktorá nám vládne. Ona ešte nevládne v našich rodinách, ako sú tie naše, že? Ani tuto, v tomto Božom stánku nevládne, že? Ale zapnite si televíziu, choďte do knihkupectva, nalistujte knihy, prečítajte si noviny, čo sú to tam za hodnoty. A cestie nám vládne. No dobre, ešte jedna vec je dôležitá. Význam tých súdov som spomenul. Tá kultúra vykonáva svoju moc šírením, že na svoje šírenie, áno, po celých kontinentoch, využíva nadnárodné inštitúcie, že? Však viete, ktoré to sú. Máme Organizáciu Spojených národov, že? Máme Európsku úniu, ktorej sme členom. Máme Radu Európy a ešte by som mohol menovať ďalšie a ďalšie. Tie inštitúcie sami o sebe nie sú zlé, však boli určené na dobré veci, keď vznikali. Ale ľavica využíva ich pôdu na šírenie tej svojej ideológie, tej svojej kultúry. Že? A zrazu potom vidíme,
že vstúpili sme do Európskej únie, ale stále nám Európsky parlament posiela nejaké rezolúcie, že tiež by sme mali uzákoniť manželstva rovnakého pohlavia a tak ďalej, alebo registrované partnerstva, teraz Európsky súd pre ľudské práva, čo je súd Rady Európy, ten tam to predpisuje, všeličo by od nás chceli. Keď sa niekde vzbúria ľudia, že povedzme pred 3 rokmi maďarská vláda povedala, tak ale u nás sa nebude táto ideológia šíriť na školách, hej, to dáme mimo zákona, hotovo. No tak sa spustila veľká nevôľa v európskych inštitúciách, že? Čiže pozor na nadnárodné inštitúcie a na to, a najmä na to, ako ich tá ľavica liberálna zneužíva na šírenie svojej ideológie. Preto sme odmietali Istanbulský dohovor a zatiaľ sme akože boli úspešní. No dobre, takže došlo k obrovskej výmene morálky a povedali sme si zhruba ako. A teraz sa môžeme dostať k tomu názvu našej prednášky. Ako sa v tom procese, ktorý vidíme, že trvá desiatky rokov, minimálne od tých 60 rokov, ako sa v tom procese správali kresťanskí politici, konzervatívni politici vo všetkých tých krajinách. Však boli vo vláde, boli v parlamente, ich strany kresťansko-demokratické vyhrávali voľby. Ako sa správali? Viete, to je tak. Keď skončila druhá svetová vojna, Európa bola teda poškodená vojnou, a teda ekonomicky, v mnohých, dokonca vo väčšine tých, u nás teda došlo k komunistickému prevratu, ale v západnej Európe, tam po väčšine vyhrávali voľby kresťansko-demokratické strany. V Nemecku a v Taliansku samozrejme, tam vládli stále. V Belgicku, Luxembursku, Holandsku, vo Francúzsku to bolo podobné, to nebola kresťansko-demokratická, ale gaullistická, ale to boli takí tí naši politici. A všetky tieto strany, tieto kresťansko-demokratické strany dokázali niekoľko dobrých vecí, že dokázali ekonomicky obnoviť Európu a zabezpečiť prosperitu. Dokázali postaviť hrádzu šíreniu sovietského komunizmu a uchovali si slobodu a demokraciu. Ale bola tu tretia výzva, že či sa oni postavia proti tej kultúre ľavicovej, novej a proti kresťanskej, o ktorej som hovoril. A tam zlyhali, tam sa proti nej nepostavili. A tak začína proces, čo sa stalo vlastne s kresťanskou politikou v krajinách na západ od nás. Ten proces, pokojne nazvem pravým menom, to je proces odkresťančenia. Čiže proste postupne oni tie kresťanské hodnoty opustili, to znamená, povedali si, nebudeme za ne bojovať. A to je proces, ktorý začal strašne dávno. A v rôznych fázach, ja vám tie fázy aj môžem vymenovať, ako som ich popísal v knihe Levy prichádzajú, už pred viac ako 10 rokmi. Tie fázy nemusia nevyhnutne naväzovať jedna za druhou, tak ako ich vymenujem, ale spravidla je to tak, že prvá fáza, vidím, že sa valí nejaká nepriateľská kultúrna vlna, áno, ale tvárim sa, že to nevidím, idú voľby, kresťania si povedali, viete čo, o tomto nehovorme, to ľudia neradi počúvajú, hovorme o ekonomike a tak ďalej. Proste tvárime sa, že nič sa nedeje, však? A tá vlna sa valí, však? Potom je druhá fáza, že nepriateľ na nás udrie, nejako nás podvedie, ale my sa tvárime, že nič sa nestalo. Spomínate si tú taktiku talianských komunistov, že? V 70. pri legalizácii rozvodov a v 78. pri legalizácii potratov. Veď keď sa tí komunisti z opozície spojili v hlasovaní za rozvody a potraty s inými malými ľavicovými stranami, ktoré vládli s kresťanskými demokratmi, no tak toto spojenie bolo podvodom na tých kresťanských demokratoch, keď ich prehlasovali. A čo, búrili sa?
tí kresťanskí demokrati? Nie. Povedali, dobre, prehrali sme, ide sa ďalej. Tretia fáza. Kresťanskí demokrati začínajú spolupracovať s tou kultúrnou vlnou nepriateľskou voči kresťanstvu. Viete, ono je to tak. Viete, že čo sa stane, kto musí podpísať zákon, keď sa schválí zákon v parlamente? Kto to podpisuje? Že? Predseda vlády to musí podpísať, že? Niekde predseda parlamentu, ale vždy predseda vlády. Prezident republiky to podpisuje, že? Niekedy sú tam podpísali ministri z toho rezortu, kam patrí ten zákon. No tak v tom Taliansku, v 70. aj 78. Zoberte si ten 78. Tam bola vláda kresťansko-demokratická, tam bol kresťansko-demokratický premiér, sa volal Giulio Andreotti, nesmierne úspešný politik, 50 rokov v politike, premiérom bol ani neviem koľkokrát. Na zrazu komunisti a ostatní presadili proti vôli tej vlády v parlamente zákon o potratoch. A teraz ten premiér stal pred otázkou, podpíšem zákon, ktorý bol proti mojej vôli schválený, alebo nepodpíšem a zrejme skončím ako premiér. Prosím vás, by som si radšej nechal ruku odťať, ak by ma teda ľudská slabosť nepremohla. Že? A on to podpísal. Prezident bol vtedy tiež kresťanský demokrat. Podpísal to. A ešte niekoľko ministrov podpísalo. Viete, aby vyšiel zákon v zbierke zákonov, tak tam treba tie podpisy. Bez tých podpisov by to nešlo. Možno by tá vláda padla, keby sa zburili. Oni sa nezburili, podpísali. No, to bola tá tretia fáza. A toto sa stalo strašne veľakrát v Európe. Štvrtá fáza. Tí kresťanskí demokrati začínajú byť na tieto svoje zlyhania hrdí. Povedia si, dobre sme urobili. Dobre, že sme to robili takto. To taliansky neskorší prezident Francesco Cossiga povedal taký výrok neuveriteľný, už niekedy v 80. rokoch. No, že však robili sme to vždy dobre, že, ale najštátnickejšie činy naše boli, keď sme proste sa dokázali sme spolupracovať na veciach, ktoré boli proti nám. Tak. Piatá fáza, že kresťanské, už by som povedal len pôvodne kresťanské strany, preberajú do svojho programu tie nekresťanské veci. Že hovoria, už aj my sme za to. Že? A to ešte nie je všetko. Ešte ide šiesta fáza. Keď sa tam niekto vzbúri v tej kresťanskej strane a povie, Pane Bože, kam to my ideme? Však to všetko sú protikresťanské veci, ja to nechcem. Poďme na správnu cestu, vráťme sa. No tak tie kresťanské strany ho za to potrestajú. Niekedy až tak, že ho proste vylúčia a politicky skončil. Príklad, asi 10 rokov dozadu, v Írsku, tam je taká politická strana, ktorá sa volá Fine Gael, a kedysi to bola katolícka strana, že? Ale jak išli časy, tak už vlastne ten premiér z tej strany povedal, no poďme tie potraty trošku zlegalizovať. Tak tam sa zbúrila jedna ministerka, Lucinda Creighton, myslím sa volala, asi štyria poslanci, že my nás za to hlasovať nebudeme. No a tak ich vylúčili, už sú dávno preč mimo politiky. Takže takto vyzeral proces odkresťančenia kresťanských demokracií v západnej Európe. A podobné veci sa diali v republikánskej strane v Amerike a demokratické strane a tak ďalej. Proste, viete, kto ochutná moc, tak potom sa mu od nej moc akože príliš nechce odchádzať, lebo moc je sladká, viete? No, im to dobre robí, že sú tam v tých svojich kreslách. A tak nakoniec sa rozhodnú takýmto spôsobom, že bojovať nebudú. A toto sa stalo.
Poďme na Slovensko. Na Slovensku tiež prebehol taký podobný proces. A ja nehovorím, že on sa došiel až do takého trpkého konca, ako je to v tých kresťanských, niekdajších kresťanských stranách v západnej Európe, ktoré už nie sú kresťanské. Ono to nedošlo až tak ďaleko. Ale niektoré tie fázy, to sme si akože vyskúšali, viete. Tak mali sme, ja som bol 20 rokov členom KDH, bol som zakladajúci člen a 10 rokov som bol podpredsedom KDH. V 90. rokoch my sme si prešli strašným vnútorným zápasom v KDH, lebo niektorí chceli ísť proste tou cestou, jak tie západné kresťanské strany a hovorili, že my musíme to robiť tak, ako oni. Oni majú veľa percent potom. No áno, majú, až na to, že nie sú kresťanské. No tak my sme založili kresťanskú stranu, nie? Po 89. ktorá vychádzala z odkazu tajnej cirkvi. Z odkazu mučeníkov z rokov 50., ktorí boli ochotní aj položiť život, aj zomrieť vo väzení, za sedieť druhé roky v žalári za svoje hodnoty, za svoju vieru. Ten zápas, no, ja som bol na tej strane, ktorá teda hovorila, Bože môj, však držme sa tých kresťanských hodnot a hotovo. KDH to vtedy veľmi oslabilo a ledva to prežilo. No, a niektoré tie fázy, ja som cítil, že aj keď som bol teda v KDH, tak že som za to trošku platil daň, lebo niektorí iní spolustranici na mňa tak ukazovali prstom, a nie na mňa, ale na tých, že no tak toto je, on je taký rigidný, on taký rigorózny, on taký prísny a viete, to nemôžeme držať ten výstražný prst, ale to, no. Tak toto začína, viete, takýmito rečami. No. My sme sa tiež potom, keď to KDH prežilo, ten vnútorný hodnotový spor v druhej polovici 90. rokov, a takmer hrozilo, že to neprežijeme, no tak potom sme ešte fungovali a bojovali sme ďalej. Spomínate si na rok 2006, to bol rok, keď som bol ministrom v Dzurindovej vláde a bola pripravená zmluva o výhrade vo svedomí, viete, medzi Slovenskou republikou a Svetou stolicou. Pán premiér Dzurinda nás, tiež bývalý kresťanský demokrat, nás podviedol. Všetko bolo pripravené, bolo to slúbené v programovom vyhlásení vlády, že táto zmluva sa proste pripraví a príjme. Všetko bolo pripravené. A potom zrazu on povedal nie, nie. Vtedy sme na protest odišli z tej vlády. To bolo vo februári 2006. A bol som teda jeden z troch ministrov tej vlády, ktorí teda odišli zo svojich kresiel. Aj predseda KDH Hrušovský odišiel z kresla predsedu Národnej rady vtedy. Čiže my sme ešte bojovali. Ale teda nie každému sa to v tom KDH akože páčilo, čo sme urobili. Viete, odísť z vlády znamená, že aj nielen tí ministri odídu, ale mnohí iní ľudia z nejakých tých úradov a vládnych pozícií budú musieť odísť. A nie každý to chcel. Viete to? Čiže ten náš pochod nebol až taký slávny. Ja som na to hrdý. Ja to považujem za, jak sa hovorí, hviezdna chvíľa života. Ale nie všetkým, nie všetci to prijali. To znamená, že tie procesy, oni prebiehajú aj tunak na Slovensku, ani tie procesy ešte nie sú dokončené, že? Ale nevyvíja sa to dobre. Ja nebudem hovoriť, že žiadne mená, lebo sa mi to nežiada, nechcem zasievať nejaký svár, ale proste ten problém tu existuje. Viete, keď jedna kresťanská politička povie, povedzme, o inej kresťanskej političke Anne Záborskej, že Anna Záborská svojim zákonom ako rozdeľuje spoločnosť. No tak, nič nerozdeľuje. Tá spoločnosť je rozdelená sama od seba. A naši protivníci a oponenti hovoria proste, že neodvažujte sa ani len tie najmiernejšie zákony navrhovať,
ktoré aspoň trošilinku chránia život nenarodených. Ani len najmiernejšie sa neodvážte. No, a keď to teda pani Záborská urobí, čo som za to všetkými 10 prstami a iná kresťanská politička povie, že ona rozdeľuje spoločnosť, no tak to nesedí. To je, do ktorej fázy to zaradíme, že z tých šiestich, čo som vám pomenoval. Lebo ak chceme akože zvíťaziť v tom zápase, no tak len s horiacimi srdcami a nie také, že s našimi oponentami budeme len budeme chcieť s nimi vychádzať a oni pri tom o žiadne vychádzanie nestoja. No. Viete, spomente si, že čo robili liberáli tesne pred voľbami s predsedom KDH Majerským za jeden jeho výrok. Áno, on nič zle nepovedal. V ničom sa nepomínal. Čo s ním robili? 10 dní ho grilovali, jak naražní. A z jeho vlastnej strany sa ozvala kritika. No tak to je ktorá fáza, viete. A prvýkrát som teda spomenul slovo, že ak chceme zvíťaziť. No ak chceme zvíťaziť, áno, tak proste musíme bojovať. A našou povinnosťou nie je zvíťaziť. Niekedy Pán Boh nedopraje z nejakých dôvodov víťazstva, ale sme povinní bojovať. Tá, myslím, že ste pochopili, aká obrovská vlna sa valí celými kontinentami, kultúrna negatívna zmena sa valí 10 ročia. Áno? Trestá otázka, a vieme vlastne, dá sa to poraziť? Vieme nad tým zvíťaziť? Pozrite sa, není ich veľa tých príkladov, je ich málo, ale niekedy sa to dá zvrátiť. Hej. Čo sa stalo, povedzme, v Amerike? Ja som vám spomínal verdikt Najvyššieho súdu zo 73., ktorý povedal, môžete sa v parlamente aj neviem čo na hlavu postaviť. Najvyšší súd hovorí, potraty nemožno zakázať. A zrazu sa stalo, myslíme si, čo chceme o americkom prezidentovi Donaldovi Trumpovi. On je niekedy veľmi divný, ale faktom je, že viete, tí sudcovia sa striedajú. Keď starý odíde, príde nový a navrhuje ho prezident. No tak Trump navrhol, 3 miesta sa uvoľnili postupne, Trump navrhol takých troch sudcov ústavného súdu, že zrazu väčšinu najvyššieho súdu, že zrazu väčšinu tvorili tí, čo rozmýšľajú ako my, a majú tie hodnoty ako my. A zrazu, 2 roky dozadu, po 50 rokoch najvyšší súd povedal, zrušil ten verdikt zo 73. A povedal, ten proste neplatí to. Nemusia byť legálne. A každý štát z tých 50 si sám rozhodne. Tak samozrejme to neznamená koniec potratov, že? Lebo niektoré štáty si povedia, aha, že to závisí iba od nás, no tak si tie potraty potvrdili, že áno, chceme ich mať. Ale niektoré boli také, ktoré povedali nie, koniec. A tak v niektorých štátoch potrat legálny je a niekde legálny nie je. Nie je to ešte víťazstvo, ale je to čiastočné víťazstvo. Niečo podobné sa podarilo v Poľsku pred niektorými rokmi, kde teda Poľský ústavný súd svojim verdiktom postavil skoro všetky potraty mimo zákon. Čiže je to zase veľké čiastočné víťazstvo. Teda víťaziť sa niekedy dá, no ale do nebojuje, nezvíťazí, viete? No, milí priatelia, a čo teda povedať na záver mojej prednášky? Je to ťažké. Ten zápas je ťažký. A my sami sme ľudia, ktorí sme hriešní a slabí a niekedy, keď ideme, tak podkýňame sa, padáme. Ale kým nerezignujeme, tak stále sme tu. Stále žijeme. Stále sme niekomu trňom v oku. No, tak ja len teda chcem vysloviť nádej, že Slovensko, aké chyby máme, také máme,
áno, to všetko si musíme priznať. Tiež sa v tej politike aj v našich obyčajných ľudských životoch rozhodujeme niekde chybne a zle, ale stále v nás niečo je, nejaká tá kresťanská podstata. Áno? Tak ja len prosím, alebo vyjadrujem nádej, aby Slovensko v tomto zápase tiež prispelo a bojovalo za kresťanské hodnoty. A viete, môže sa aj Pán Boh zľutovať. Takže prosím, túto nádej si uchovajme. No, a v tejto chvíli sa musím teda poďakovať všetkým za to, že ste ma takto trpezlivo počúvali. Prosím vás, ak sa vám to páčilo, tak ma to strašne teší. Ak som vás už nudil, tak sa za to ospravedlňujem. Tiež som urobil, a ja ako nedokonalý človek, urobil som to tak dobre, ako som len vedel. Čiže ďakujem za vašu pozornosť. Tak teraz nasleduje druhá časť, to znamená moje otázky. Túto časť vlastne ešte vysielame a potom samozrejme, že bude tretia časť, kde vysielanie prestane a budú vaše otázky. To znamená každý, aby ste nemali pocit, že sa pýtate a že vás snímame alebo že nie je to anonymné. Ale zo pár otázok predsa len mám. Myslím si, že s tým prehľadom, ktorý tu bol povedaný, súhlasím. Ale predsa tu nastupuje otázka, že poprvé, pamätám si časy v tých 90. rokoch, kedy sa zdôrazňovalo aj v slovenskej politike, že nevyťahujme kultúrno-etické otázky, lebo to rozdeľuje. Sústreďme sa na otázky ekonomické, lebo sú to chlebové otázky. Ekonomické. A dnes, s odstupom času, zisťujeme, že nie sme to my, ktorí vyťahujeme kultúrno-etické otázky, ale že sú to isté strany, nechcem ich menovať, kde otvorene hovoria, že ten zápas musí byť v kultúrno-etických otázkach. A vieme, o ktoré strany ide. A napriek tomu, kresťanské strany, ak sú ešte kresťanské, koketujú s týmito myšlienkami. Čiže ten rozhodujúci boj vlastne, neviem, sa odohrá ani nie tak, podľa môjho názoru, v otázkach ekonomických, ale eticko-kultúrnych. Napriek tomu, že nám premývali mozog, že kultúrno-etické otázky nabok a ekonomické otázky. Hej. Poviem, tak jeden z tých je pán Mikloš a aj Dzurinda, ktorí to presadzovali zásadným spôsobom. Ja sa tie mená nebojím povedať. Ja som v sfére cirkevnej, nie v sfére politickej. Hej. Čiže to je moja prvá otázka. Či uvažujem správne? Moja prvá otázka. Dobre, môžem hneď teraz reagovať na to. Výborne. Ďakujem za túto otázku, lebo ona veľmi zapadá do toho, čo som povedal. Pozrite sa, keď sa povie, že sústreďme sa na chlebové témy, ale veď nikto nebráni, aby sme okrem týchto
tém, ktorých sa máme držať, aby sme hovorili o chlebových témach. To sa som ani nikto nebráni. Avšak sme to aj robili. Pozrite, keď som bol predstavený, tak bolo z môjho životopisu spomenuté niektoré veci, čo som robil. Ale pripomeniem jednu chlebovú tému, ktorou som sa tiež zaoberal dlhé roky. Ale nie je to o mne až tak známe, že to bola moja téma. Prosím vás, určite sú tu nejakí ľudia, ktorí minulý rok po prvýkrát v živote im bol vyplatený rodičovský dôchodok, že? Určite tu nejakí sú, keď sú dôchodcovia však. No tak samozrejme, že za rodičovský dôchodok ďakujeme pánovi ministrovi bývalému Milanovi Krajniakovi, ktorý to presadil ako minister. Ale ja som napríklad bol jeho poradcom. Bol som v jednej pracovnej komisii, ktorá to pripravovala. A túto myšlienku rodičovského dôchodku hlásam od roku 2007. Od roku 2007. A neviem, 30 článkov som o tom napísal za tých 16 rokov, alebo koľko vtedy uplynulo. Takže chlebová téma, vždycky ma to zaujímalo a aj tomu som sa venoval. Téma boja proti zločinu, no však dobre, v tomto KDH bolo kedysi celkom dobré. Keď sa tu preháňali v 90. rokoch takí mafiáni, ktorí kade chodili, tade vraždili a akože nikto si mi nevedel urobiť poriadok, však k tomu sme prispeli, že toto už tu nie je. No, čiže to je také, táto výtka, áno, tu treba pokojne odmietnúť, čo tí naši oponenti hovoria. Nie je to vlastne tak, my tie chlebové témy alebo iné témy dôležité máme. Však im ide vlastne o to, aby sme jednoducho tento boj vzdali. Keď som spomínal, viete, pochod inštitúciami, že? Najprv ovládneme médiá, ovládneme školy, ovládneme kultúru, umenie, všetko a tak ďalej. To, čo som povedal, že jak sa odkresťančili kresťanské strany, to je len pokračovanie Gramsciovského pochodu. Áno, to znamená, že tá lavica, liberáli, oni so svojou ideológiou prepochodovali aj cez tie kresťansko-demokratické strany, ktoré v podstate získali na svoju stranu, že? A ako správne povedal monsignor, veď oni chcú, aby sme my skončili s obhajobou tých našich hodnot, a pritom oni stále otvárajú ďalšie a ďalšie fronty a ďalej pokračujú a ďalej chcú ruinovať tie naše hodnoty, že? Pozrite, veď si pamätám tie 90. roky. Vtedy ešte tá téma, že sobáše osob rovnakého pohlavia, no to ešte ani nebolo, to bolo na západe, u nás sa o tom ešte ani nehovorilo. Ale otázka potratov bola. A od začiatku bol tlak, KDH-ci, no proste vzdajte sa toho, že vy chcete tie potraty nejako odstrániť. Kedy sa toho vzdáte? Kedy budete moderná kresťanská demokracia? Rozumejte, taká kresťanská demokracia, ktorá sa nechala prevalcovať ideologicky oponentom ľavicovým. Toto bolo. Na čo všetko prišlo odtedy? Prišli teda tie one, že ide sa proti manželstvu, zmení sa definícia manželstva, hocikto s hocikým sa môže sobášiť. To bola nová téma. Čiže my sa máme vzdať vo všetkom a oni budú nastolovať stále nové a nové. Alebo genderová ideológia. Bože môj, tak je to žena a ona povie, že je muž, tak vy ju máte oslovovať ako muža. A keď nie, no tak vás proste, vás vyhodia z roboty trebárs. Toto sa deje. Čiže oni chcú pokračovať a my sa máme vzdať. No a my, je o to, že čo my povieme. Či tak budeme okolo toho chodiť, no tak viete čo, my treba ako vychádzať, netreba napätie spoločnosti zvyšovať, alebo im povieme nie, toto sú naše hodnoty a neustúpime. No. A to je jednoduché, viete čo, keď sa človek rozhodne, keď sa politik rozhodne, áno, toto sú moje hodnoty, neustúpim, a prosím, keď ma to aj vyniesie mimo politiky, no tak dobre, v poriadku. No. Pán Boh mi ľahšie odpustí moje hriechy potom, že čo som napáchal. No, takže toto je postoj, ktorý by bolo treba, aby sme si viac osvojili. A to neznamená, že mať stále tvrdý jazyk, alebo že máme nadávať tým ľuďom. My môžeme hovoriť mierne, ale
postoj, musí byť vidno, že ten postoj je pevný, pevný, že sa budú darmo namáhať. No. Povieme, ďakujeme, nie, neprosíme si, toto sú naše hodnoty, my sme za toto. To znamená, tie triky, ktoré na nás skúšajú, to sú trošku podvod. A tam sa treba pristaviť, lebo ten podvod na našich ľudí akože funguje. Mnohí si to asi nevšimnú. Ono je to vlastne tak. Predstavte si, že máte nejakú tému, ich tému, áno, treba zmeniť definíciu manželstva, nejaké médium, 10 článkov za sebou, hej, každý druhý deň prinesie. 10, hej. A my nič. A keď je to ten 10. krát, tak niekto z našich radov sa ozve a zaprotestuje a povie, že no tak to nie. A viete, čo oni povedia, to médium, ktoré 10 takých článkov publikovalo s tou ich ideológiou? Aha, však pozrite sa na tých kresťanov, však oni o inom ani nevedia hovoriť. Pričom sa objavil iba jeden kresťanský proti 10 nekresťanským článkom, že? Alebo proti kresťanským. Však to je podvod. Ale tí naši ľudia, niektorí si to nevšimnú. A niektorí, som sa stretol s takými ľuďmi, ktorí hovoria, a my by sme nemali toľko zdôrazňovať tieto veci. A však ich vôbec až toľko, bohužiaľ, nezdôrazňujeme. No. Takže treba odhalovať falošnú taktiku našich oponentov. A nebáť sa toho. Nebáť sa. Kto to povedal? Nebojte sa. No, svätý pápež. Jan Pavol II. Tak sa nebojme. No, trošku samozrejme postupme ďalej, lebo treba priznať, že prirodzenou bariérou proti pochodu, proti akosi tej revolúcii, tiché revolúcii cez inštitúcie, ktorá tu bola spomínaná, je cirkev. Teraz samozrejme aj na Slovensku ešte cirkev do istej miery, nechcem povedať, že ale má svoj vplyv. Pretože len si predstavte, že katolícka cirkev má jednotlivé farnosti v jednotlivých dedinách a mestách a je v istom zmysle prirodzenou kultúrnou bariérou voči pochodu, hej, takému, aký tu bolo písané. To znamená, mám pravdu, keď uvažujem tak, že na rane je tu katolícka cirkev? No, to je otázka dobytky, ak sa hovorí. Moja odpoveď je, že áno. Gramsciovský pochod klope na brány katolíckej cirkvi. Ono zase treba povedať, že taký útok na ideový základ cirkvi, veď to by nebolo poprvýkrát v dejinách cirkvi, takže nemali by sme tým byť až tak zaskočení. Hej? Aj keď sme trošku zaskočení, lebo tá diskusia, ktorá je v cirkvi a je veľmi vášnivá a vidíme tam, že ten konflikt je ťažký a bolestný. Týmto sme trošku zaskočení, lebo počas našich životov sme to nikdy nezažili. Áno? Nikdy sme to nezažili. To nezažili za, neviem koľko posledných storočí. Generácie našich pravdičov tohto neboli svedkami. Ale treba sa pozrieť na tú históriu cirkvi a uvedomiť si, že nebolo to poprvýkrát, kedy cirkev bola uprostred veľmi ťažkých vnútorných konfliktov a prežila to. Hej? Čiže netreba si nejako z toho zúfať. Máme garanciu, na rozdiel od kresťansko-demokratických strán, od ľudských, čiste ľudských inštitúcií, máme, čo sa týka cirkvi, že tak máme tam garanciu.
Však brány pekelné nepremôžu. O tejto otázke, že čo sa deje v cirkvi, osobne až tak nepíšem veľa. Nie som odborník na úplne všetko, však nie som všetko, no tak o tom to až tak nepíšem. S jednou výnimkou o tom teda nepíšem. A jednak mám taký vnútorný trošku ako stud, lebo však ja som hriešný človek, no tak dobre, nebudem hovoriť, že čo, jak sa to má riešiť, jak to majú riešiť vysvetené osoby. Ja som v tejto téme, o ktorej som hovoril, prišiel na základe svojej vlastnej politickej skúsenosti, teda skúsenosti laika, ktorý je vo verejnom živote. No, ale to, čo sa deje v cirkvi, ma trápi. No, ako to riešim? Samozrejme, že my katolíci sa modlíme, na každej svätej omši sa modlíme za svätého otca, že? A za nášho biskupa, našej diecéze. Ale že by som sa za celý ten svoj život mimo svätej omše, že by som sa až tak veľa modlil v minulosti za svätého otca, no tak nebolo toho veľa mimo svätej omše. Za posledné roky som to zmenil. Hej? To znamená, že za svätého otca sa, no, keď nie každý deň, tak každý druhý deň sa modlím. No, takže toto odporúčam, že? Aj Pán Boh nám to odporúča, že sa máme modliť. No, proste nemodlím sa za hlúposti, ale modlím sa za naozaj dôležité veci. Tak toto riešim ja. Ďakujem veľmi pekne. Chcem tu vlastne aj poukázať na to, že ako je dôležité, aby sme si uvedomili prítomnosť kňaza aj na tých malých dedinách. A ich význam. A ich pôsobenie aj v oblasti náboženstva, aj v oblasti kultúry. Hej. Do istej miery boli vždy kňazi. A možno budem citovať teraz, ak môžem. V roku 1943 preniesol v tom čase František Skičak mladší ako rektor kňazského seminára takú programovú reč, ako vychovávať nových kňazov, pretože bolo výročie vlastne posviacky káplnky v Spišskej kapitule a on tam povedal, že i na tej najvzdialenejšej a najmenšej dedine bude v budúcnosti kňaz musieť vedieť, vysvetliť a zdôvodniť svoju vieru v Boha, vo večný život, pretože si to bude vyžadovať doba. To znamená, moja otázka. Má sa pri tom pôsobení, a teraz nielen pôsobení kňazov, ale vôbec štýle pôsobenia vo farnostiach, má sa prihliadať na rast len v náboženských otázkach, typicky náboženských, alebo by to mal byť aj rast, alebo ťahanie veriacich aj k istej kultúrnosti, o ktorej už písal pán profesor Hanus v roku 1944, rozpráva o kultúrnosti. Kultúra a náboženstvo. No, samozrejme, že ten rast v náboženských otázkach je prvoradý, ale nemožno zanedbávať ani tú druhú zložku. To znamená istý rast v chápaní závažných spoločenských procesov, ktoré prebiehajú. A teda treba povedať, že nejde iba o to, aby kňazi vedeli aj v týchto spoločenských otázkach, samozrejme v primeranej miere. Áno, v primeranej miere. Lebo ono je to tak, tam sa treba pristaviť trošku pri tej otázke, že viete, ak to povedia naši oponenti, má cirkev zasahovať do politiky?
Samozrejme, že, a hovoria, že nie, nemá. Lenže ono to tak nie je. Odpoveď znie, že ako kedy, že? Pozrite sa, veď, ak sa bavíme, povedzme, o politike, však? No tak politika je tiež vykonávanie a uskutočňovanie nejakých hodnot, však? Ak sú tie hodnoty v skutočnosti hodnotami v úvodzovkách a sú protikresťanské, tak je úplne v poriadku, keď sa cirkev, teda vysvetené osoby, kňazi, biskupy, alebo pápež, keď sa proste ozvú proti tomu. Však toto sa aj chvála Bohu deje, že? To samozrejme neznamená, že politik by mal byť bábkou v rukách cirkvi, kresťanský politik, že bábka v rukách cirkvi. To nie. Ono je to vlastne tak, ako povedal pán Ježiš, že dajte Bohu, čo je Božie, a cisárovi, čo je cisárovo. Že? To znamená, že pána Boha treba poslúchať, aj keby cisár hovoril niečo iné. Že? Cisár, rozumej, nejaký politik. Že? Boha treba poslúchať viac ako ľudí. Že? Ale je tam aj to, dávajte cisárovi, čo je cisárovo. Hej? Čiže keď, povedzme, ja som politik, kresťanský politik, áno, a cirkev niečo jasne učí, áno, v rámci svojich kompetencií, hovoril som veľa o potratoch, máme tu od roku 2005 veľmi dobrú encykliku, veľmi jasnú encykliku, ktorá sa volá Evangelium Vitae, a tá hovorí jasne, ak sa majú správať katolíckí politici. Ja to naprosto rešpektujem, že? Proste sa toho držím. To je tá časť toho Ježišovho výroku, dajte Bohu, čo je Božie. Však? Aj to neznamená, že ja som povinný ísť podľa akéhokoľvek politického názoru nejakého, povedzme, nejakej vysvetenej ako cirkevnej osoby, nejakého preláta. Niekedy tvrdia, že mám robiť nejaké veci a ja im poviem, prepáčte, ale to nejako z učenia cirkvi nevyplýva. Hej? Tak dajte vy cisárovi, čo je cisárovo. No, čiže asi toto je tá odpoveď, preto toto by mali kňazi vysvetľovať svojim laikom a starať sa o ich vzdelávanie. Hej? A stále opakujem, v primeranej miere. A zároveň tam platí, že aj kňazi by mali, aj biskupy by mali dbať a sami seba kontrolovať, že či sú na úrovni tej doby a či sú schopní vnímať tie problémy. Hej, že to, či povedzme, keď som hovoril o veľkej vlne, ktorá sa na nás valí. No viete, je blbé, keď povedzme, kresťanský politik to vidí, lebo už má tie skúsenosti. Áno? Zažil to, tie tlaky. A keď povedzme, biskupy to nevidia. Áno? No, ja si myslím, že teraz nie sme v situácii, že by to biskupy nevedeli, ale priznám sa, po tom roku 89, 90. roky, no, často sme v tom KDH už bojovali nejaký ten zápas, o potrebe toho boja som vám hovoril, my sme ten zápas bojovali. Niekedy sme mali pocit, že biskupy nám nerozumejú. A myslím si, že naozaj tú dobu začali chápať až trošku s istým oneskorením. Preto treba raz vo viere, ale treba raz aj v chápaní veľkých spoločenských procesov. Tak. Ďakujem. A aby som ešte povedal jednu vetu, preto chcem povedať, že to, čo robí monsignor Ján, že vlastne takéto vzdelávanie organizuje, tak je to dobré. No, veľká vďaka. Som rád, že som maličko mohol napomôcť dneska. Tak. Nezabudnite zadlieskať. Tak. Aby bolo jasné, zadlieskať jemu, to ako nie je mne. Mne ste už tlieskali, ďakujem, stačí. No. Tak dve posledné otázky a potom by sme prešli na tú časť tretiu. Potom možno by som ešte pozval spokojne na faru, na kávičku, aby ste sa mohli stretnúť a stretnúť sa, povedzme, poďakovať za tú prednášku, prípadne dať si trošku teplej kávičky, aby ste, pravda, v tej zime tu trošku. No.
Prvá otázka. Myslíte si, že v prípade kléru či biskupov, kňazov, ktorá vlastnosť je azda v dnešných časoch najdôležitejšia? A poviem to konkrétne. Myslíte si, že je to odvaha? No, chce to dve vlastnosti. Jedna z nich je tá predchádzajúca, byť schopný, nielen akože byť silný vo viere, ale rozumieť svetu, čo sa v ňom deje. Rozumieť tomu, rozumieť tým hrozbám. To je strašne, pretože rozhľad je dôležitý. A samozrejme, na čo by zbytočný je rozhľad, keď potom ten kňaz alebo biskup by nevedel podľa toho aj konať, že? A na to, aby konal, tak na to je potrebné práve to, čo monsignor Jan povedal. To je tá odvaha. Treba mať odvahu. Áno, tak je to. Ďakujem. A posledná z tejto fázy, druhej. Už som tu ju povedal na minulom stretnutí, tuším, ešte minulé roku. Myslíte si, že tá obroda a pevnosť cirkvi bude viac stáť na klére alebo na laikoch? Na klére alebo na laikoch, áno. Možno by som to trošku ozrejmil, že napríklad, keď svätý Benedikt z Nurzie v tých turbulentných časoch sa stiahol do kláštora, on nebol kňaz, nebol klerik. A keď čítame jeho štatúty, tak povedal, že s kňazmi veľmi opatrne, lebo s nimi sú len problémy. Uzurpujú si miesta, pravda, chcú privilégie a tak ďalej. A preto tá obroda, a Benedikt XVI jasne povedal, keď vysvetľoval svoje meno, oprel to aj o Benedikta z Nurzie a potom o Benedikta 15. vojnového pápeža zo prvej svetovej vojny, kde povedal jasne, že Benedikt z Nurzie voviedol cirkev vlastne z toho kresťanského turbulentného v tom čase staroveku do stredoveku. Čiže, ale to bolo na laikoch. Preto tá otázka. V podstate v tom už sa skrýva aj tá odpoveď. Domnívam sa, že to bude závisieť aj na laikoch, aj na kňazoch, vysvetených osobách, lebo, a častokrát to môže byť jedna tá istá osoba, čo je príklad aj toho Benedikta. Mňa napadá druhý, no tak to, svätý František z Assisi, veď on nakoniec založil rád františkánov, čiže to sú vysvetené osoby, ale jeho, pokiaľ si spomínam dobe na jeho životopis, tak jeho vlastne Boh povolal k tomu, čo k jeho poslaniu, keď bol ešte František laikom, keď bol ešte takým nezbedným mládencom, ktorý mal tiež všelijaké predstavy o živote. A pán Boh ho povolal na inú cestu. Takže laici aj kňazi. No však nakoniec, veď oni tam nie sú na to, aby boli proti sebe, ale aby navzájom spolupracovali a každý robil to, čo mu prináleží. Ja neviem, to je, povedzme, svätá Katarína Sienská, ona bola laička, nie? Či bola reholnič? Nebola. Myslím, že nie, bola laička. Myslím, že nejaký tretí rád tam mohol byť. Áno. Laici sú svätí. Áno, smyslom. Dobre, čiže touto časťou by sme, Adam, môžem poprosiť uzavrieť tú časť, no a by sme potom otvorili teraz otázky pre vás, no a ak by neboli, tak samozrejme pozývame na fáru, na tú kávičku. A
Ďakujem nášmu hosťovi, pánu docentovi Vladimírovi Pálkovi a monsignorovi Dudovi za skvelú atmosféru, za debatu bez bitky. Ďakujem a samozrejme vám všetkým patrí tiež vďaka. Ďakujem vám všetkým, že ste si našli čas a prišli ste. Už minule som povedala, že slogan monsignora Dudu, nášho pána farára, urobme niečo na prehlbenie a rast našej katolíckej viery, sa naplno ujíma. Po skončení vysielania môžete nášmu hosťovi, ako pán farár povedal, klásť otázky alebo sa vyjadriť k počutému. Začali sme modlitbou a oficiálne ukončíme tiež modlitbou a potom poprosím pána farára o požehnanie. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostaňte v Božej láske. Ďakujem.